Týždeň po voľbách, aktuálne v čase koaličných rokovaní, vám ponúkame krátky rozhovor s levočanom Milanom Majerským, ktorý ako predseda KDH dotiahol donedávna mimoparlamentnú stranu opäť do Národnej rady s volebným výsledkom takmer 7%. V prvom rade bola pre mňa jedna z najväčších stranických úloh dostať kresťansko-demokratické hnutie späť do parlamentu. Toto sa zatiaľ nepodarilo po dvoch volebných obdobiach tzv. Pôstu ešte z žiadnej politickej strane. Nebolo to jednoduché, my sme mali naozaj náročnú kampaň, ktorá trvala viac ako pol roka a sme tam. Samozrejme, chceme byť takým upokojujúcim prvkom v politike, chceme byť ale pokojnou silou, chceme naozaj obhajovať konzervatívne hodnoty a verím, že sa nám to aj podarí. Politická kariéra nášho rodáka a stále obyvateľa mesta Levoča začínala v prostredí komunálnej politiky. Ja som žil politikou už na vysokej škole, dokonca tu v Levoči sme založili kresťansko-demokratickú mládež hneď v roku 1990 v lete. Pre mňa je dôležité to, že v podstate hneď po skončení vysokej školy som sa v 98. roku stal poslancom mestského zastupiteľstva, neskôr po ďalších volebných obdobiach aj vyššieho územného celku. Potom som bol primátorom tohto krásneho mesta, ktoré naozaj mám v srdci. Tá práca pre kraj bola o mnoho väčšia záťaž a náročnejšia, ale ani tam nevypadla z tejto práce Levoča z mojej mysle ani srdca. No a teraz je tá najväčšia robota, to je robota na obnove Slovenska a verím, že s ostatnými politickými stranami sa nám to postupne bude dariť naozaj aj pre dobro obyvateľa robiť. Ako to po takých nejednoznačných voľbách býva zvykom, povolebná matematika dáva šance vzniku viacerým vládnym koalíciám. My sme v štádiu rokovaní s politickými subjektmi. Sme pripravení robiť aj veľké ústupky pre dobro Slovenska a naozaj zmyslom politiky by malo byť to, že umenšuje sa politická strana a robí sa najmä pre dobro a prospech obyvateľa Slovenska. Viaceré politické strany mali na svojich kandidátkach podobne ako KDH aj krajských županov, ktorí najlepšie poznajú úroveň života vo svojich regiónoch. Preto ich cieľom je decentralizácia rozdeľovania finančných prostriedkov a presun týchto kompetencií na kraje a samosprávy. Spomedzi 8 županov sú 6 v Národnej rade. Ľudia vôbec v regiónoch žijú úplne inými problémami, ktoré Bratislava nemá. Tam je dostatok všetkého aj práce. Tam je úplne iný život. Preto my sme mali aj vo svojom portfóliu jeden z najsilnejších bodov programu a to bola rekonštrukcia regiónov, čiže decentralizácia a prevedenie kompetencií zo štátu na regióny a samozrejme aj s peniazmi, aj s eurofondami. Veď si zoberme Poľsko. Poľsko bolo vybudované práve z eurofondov, ale tam, na rozdiel od Slovenska, kde na Slovensku dávajú na regióny 16%, tam ide až 44%, dokonca vo Francúzsku až 68%. To je jediná cesta, aby čím viac peňazí išlo na regióny. My sme mali včera radu partnerstva, my sme rozdelili pre náš kraj 150 miliónov eur, spolu so spolúčasťou je to nejakých 174 miliónov eur. A to je ďalší krok k tomu, že naozaj aj tento okres a toto mesto sa bude dať obnovovať v projektoch, ktoré si stanovili partneri, ktorí sú v rade partnerstva. A ja som presvedčený, že keď táto vláda, ktorá nastúpi, nezačne s decentralizáciou a s reformou verejnej správy, tak Slovensko sa nepohne dopredu. A takto vidí kreovanie súčasnej povolebnej koalície predseda KDH. Kresťansko-demokratické hnutie je naklonené tomu, aby sme ďalej rokovali s politickými stranami. Stále je nádej, aby vznikla aj vláda bez Smeru. Uvidíme, či budú mať politické zoskupenia dostatočnú silu na to, aby upustili možno od svojich vízia predstav a dali priestor tým spoločným. A dali priestor aj občanovi, aby sa namiesto politikárčenia začala naozaj diať obnova tejto krajiny, lebo máme, a ja som to už povedal, v rámci regiónov obrovský deficit financií, ale aj samosprávy trpia. A dá sa nájsť model, či už model daňového mixu, na to, aby samosprávy boli posilnené, či už miestna alebo regionálna, ale dá sa nájsť aj model financovania cez eurofondy, financovania regiónov a tam môže nastať tá pomyselná obnova, ktorá sa bude postupne pretavovať do konkrétnych skutkov a projektov. Že v čase uzavierky nášho vysielania neboli ukončené rokovania o vytvorení vládnej koalície, neostáva nič iné, iba čakať, ako sa to celé vyvinie.